Priatelia, mnoho z vás má pocit viny z utrácania. Neviete si dopriať. Vaše finančne zodpovedné alter ego vás drtí a nadáva na vás, prečo utrácate nadmerne. Zase obed za 300. Skrátka máme výčitky a väčšiu radosť máme, keď vidíme, ako sa nám peniaze hromadia na účte. Ako teda utrácať spokojne a šťastne? V dnešnej finančnej poradni sa na to pozrieme a uvedieme pár tipov tak, aby ste boli finančne spokojnejší. Poďme na to. Máme tu otázku, ktorá prišla od našeho poslucháča podcastov do finančnej poradne. Píše nám Marek. Ahoj, mám 31 rokov a už nejaký čas pracujem na voľnej nohe v IT odvetví. Mesačne sa mi darí zarobiť približne 70 000 korún. S priateľkou bývame v jej byte a pomáham jej splácať hypotéku. Neutrácam príliš veľa na oblečenie ani nič podobné. Mesačne sa mi darí ušetriť približne 35 000 korún, čo je 50%, to je dobrý pomer. Ale háčik, trápi ma, že sa neviem tešiť z peňazí a som v predvolenom režime stále šetriť. Keď ideme na drahú večeru, mám výčitky svedomia, že som zbytočne míňal a namiesto toho som mal peniaze ušetriť. Nejaká rada, čo s tým? Marek. To, čo popisuješ, nie je tak jedinečné, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Veľa ľudí sa cíti vinných z toho, ako peniaze utrácajú. Niektorí za obed, niektorí za drahé oblečenie alebo dovolenku. A následne sa to môže prenášať a ovplyvňovať to aj naše vzťahy. Tu sa ukazuje, že financie nie sú len číselná téma, ale hlavne emočná. Ako teda odstrániť strach z utrácania peňazí? Utrácanie peňazí je zručnosť ako každá iná. Dá sa to naučiť. Podelím sa s vami o niekoľko nápadov a rozdelíme si to na celkovo 3 časti. Fáza pozorovania, fáza čísel a fáza akcie. Poďme na prvú časť, fáza pozorovania. Najskôr sa zamysli nad dôvodmi, prečo to v tebe vytvára pocit viny. Môže to byť čokoľvek, spôsobené čímkoľvek, preto je potreba ísť do hĺbky. Otázky, ktoré si na úvod môžeš položiť a ktoré ti pomôžu odkryť pravdu, sú: čo ma mama alebo otec naučili o peniazoch? Vyčítali si niekedy nejaké výdavky? Máš nejaké obavy, ktoré súvisia s peniazmi? Následne je fajn si položiť otázku, ako všetky tieto minulé udalosti ovplyvňujú tvoju prácu s peniazmi dnes. To, ako utrácaš a to, ako sa pri tom cítiš. Ide len o to si uvedomiť, že mnohé z pocitov máme práve na základe vytvorených finančných osobností dávno z minulosti. A mnohé z nich nie sú naše, ale niekoho iného. Je možné, že v sebe narážaš na rôzne zakorenené finančné predsudky, možno sa formovali už od detstva a skôr, ako sa posunieme ďalej, je dobré si tieto veci pomenovať. Najčastejšie dôvody, ktoré si vyčítame v súvislosti s výdavkami, sú tieto. Rodinné zvyky z minulosti, ale nie len to. Chaos v peniazoch. Neviem, na čo vlastne utrácam. Chaos následne vytvára pocit viny, že nemám svoje peniaze pod kontrolou. FOMO. Strach z toho, že niečo zmeškám. Neustále myslím na to, že mi niečo uchádza. Napríklad, keď si pozerám Instagramové storíčka a Reelska. Neinvestovanie. Mám zlý pocit z toho, že peniaze mi nepracujú, že neinvestujem, že nefungujú. No a preto sa potom obviňujem aj z každého svojho výdavku a útraty. Mám nízky príjem v porovnaní s našim alebo s mojím očakávaním. Aj to je jeden z dôvodov. Ďalší dôvod je skryté obavy. Strach z toho, čo si o mne pomyslia ostatní, keď vidia, ako utrácam nadmerne. A ak budem míňať viac, neuspokojím svoje ďalšie potreby, napríklad bývanie a podobne. Toto všetko sú strachy, ktoré nás ovplyvňujú a dnešný stav je výsledkom minulosti. Preto by som začal tým, že by som najskôr venoval pozornosť tomu, čo tieto strachy vytvára. Dostávame sa do druhej fáze. Fáza čísel. Píšeš, že by ste mohli radšej ušetriť svoje peniaze. Koľko skutočne potrebuješ ušetriť a na aký účel? S akou sumou by si sa cítil pohodlne? Je to 300 000, milión? A prečo si práve myslíš, že je to táto suma? Niekedy tiež pomáha dať si taký krátky tréning, nazvime ho Black Day scenár. To znamená, že si predstavíš jednu z tých najhorších vecí, ktorá sa môže stať, napríklad, že prídeš o prácu, že sa rozídeš s priateľkou a budeš musieť platiť celý nájom. Následne si položíš otázku, bolo by to naozaj tak hrozné? Alebo je šanca, že počase si nájdem ďalšiu prácu a budem mať príjem
a všetko sa stabilizuje. V 99% prípadov prídeme na to a uvedomíme si, že nič tak hrozné sa nestane a dostaneme sa z toho. Tým sme schopní aj utrácať potom viac bez viny. Ak by tvoj cieľ, napríklad tvoje vysnívané číslo, ktoré chceš dosiahnuť, bolo 10 miliónov korún. Vieme, že na to dosiahneš za napríklad 23 rokov pri 7% zhodnocení ročne v akciových fondoch pri mesačnom investovaní 15 000 korún. Svoj cieľ a toto vysnívané číslo naplníš, aj keď si budeš následne užívať a utrácať viac. Je dobré dať si čísla na papier a možno zistíš, že ak budeš potom jesť a dávať si obery za 300 korún, stále splníš svoj cieľ, upokojí ťa to. Jasná cesta a stratégia ti následne dodá vyrovnanosť a pokoj. Dnes si môžeš odložiť bokom až 50% celého svojho príjmu, čo je skvelá suma a dovolím si tvrdiť, že ak ju správne využiješ, splnia sa tvoje budúce ciele a zvyšok môžeš utratiť tak, ako si budeš prijať. Položil by som ti nasledujúce otázky, ktoré ti môžu pomôcť rozkľúčovať, na čom ti najviac bude záležať. Prvá otázka. Ak by si mal neobmedzené množstvo peňazí, čo by si doprial ako prvé? Druhá otázka, trošku morbidná, ale keby si vedel, že ti ostáva 10 až 15 rokov života, čo by si chcel splniť a zažiť? A tretia, keby ti dnes bolo 80 rokov, akú aktivitu, zážitok alebo sen by si ľutoval, že si za svoj život nestihol? Nájdeš v nich odpovede na to, čo by mala byť pre teba priorita. A napokon sa dostávame do tretej akčnej fáze. Akčná fáza. Ako to všetko teda uviesť do našeho finančného života? Nebuďme naivní, priatelia, ak sa naša finančná osobnosť formovala roky, je len veľmi ťažké zmeniť návyky za pár minút. Začnime teda postupnými krokmi. Prvý. Dajme si navzájom takú výzvu s Marekom. Čokoľvek, čo by ti urobilo radosť, akákoľvek myšlienka, o ktorej sme sa bavili, ktorá ťa baví, čo by si chcel dopriať, hmotné alebo nehmotné. Rád cestuješ, večeru s partnerkou, masáž, tréning do posilovne, čokoľvek. Skús na chvíľu vypnúť ten mód, či je to dobré alebo zlé. Vôbec to nehodnoť. Čiste len popremýšľaj, čo by to tak mohlo byť. A od toho by som sa odrazil. V ďalšom mesiaci na skúšku skús utratiť za tebou zvolenú aktivitu, vec, čiastku od 3 až do 5 000 korún. Ak je tvojou srdcovkou napríklad, povedzme, cestovanie, zájdi budúci mesiac s priateľkou na výlet a tieto peniaze s ňou postupne utrať. Len pozoruj, čo to s tebou robí. Vôbec to nehodnoť. Ďalším nástrojom, ktorý ti môže pomôcť, je mentálne účtovníctvo. Pomáha nám priradiť peniazom rôznu váhu a význam. Vytvor si na vedľajšom účte krabičku, ktorú použiješ, keď si budeš chcieť dopriať. Nazvi si ju kľudne fun money. Keď si ju takto pomenuješ, zistíš, že si peniaze budeš užívať jednoduchšie. Totižto mozgu sa to prepojí a bude to tak vnímať inak. Skús ich minúť. Možno si uvedomíš, že to nie je nič tak náročné a nakopne ťa to. Čo ďalšie môže tvoju radosť utrácania zdvihnúť? Vyčlen si nejakú mesačnú čiastku na dobročinné účely. Utrácaj za zážitky. Výskumy ukazujú, že dlhodobé zážitky prinášajú väčší pocit šťastia, pretože si k ním vieme lepšie priradiť emócie, ľudí a celkový dojem než u materiálnych vecí. Utrácaj za aktivity, ktoré máš čo najmenej obľúbené. Výskum znova ukazuje, že utrácanie za najmenej obľúbené činnosti, ako napríklad upratovanie, ti môže priniesť podobné navýšenie spokojnosti, ako keby ti zvýšili príjem o 20%. Je fajn vyskúšať rôzne možnosti a pozorovať sa pri tom. Postupnými krokmi, pozorovaním, vyčíslením a akciou si postupne nájdeš to, čo ti vyhovuje. Začneš utrácať sebavedomo a vedomo. A to všetko môže pomôcť zmeniť aj minulé návyky a priniesť ti viac finančnej spokojnosti. Držím ti, Marek, palce na ceste za tvojim poznávaním a vám, milí diváci, kľudne nám napíšte do komentárov, či zažívate podobnú situáciu a ako ju prípadne riešite. Ďakujem a budem sa tešiť zase niekedy na budúce. Ahojte.